Prvé, čo vás prekvapí v tejto krajine, je všade prítomné ticho. Počujete ozvenu vlastných krokov, keď kráčate, a tichý tlkot srdca vo vašej hrudi. Tichí sú i ľudia, ktorých stretávate. Na váš pozdrav odpovedajú ľahkým úsmevom a sklopenými očami. Ste v krajine, do ktorej hluk a hlasné slovo vôbec nepatrí. Ste v krajine, kde na vlastné oči sledujete a prežívate príbehy o spolužití človeka s prírodou. A jediný, kto môže nahlas prehovoriť, je príroda sama. A ľudia v Nórsku to plne akceptujú. Nórsko je obrovská krajina a je pomerne riedko osídlená. Aj preto sa vám môže ľahko stať, že v niektorých oblastiach budete mať ten povznášajúci pocit, že ste jediným človekom na tejto planéte. Moje prvé zoznámenie s Nórskom bolo z vody. Nie, nemám na mysli tie veľké plávajúce krabice, z ktorých sa vyrúti 1000 ľudí, kúpia bábiky trolov, pofotia vodopád a zmiznú v útrobách plechovej škatule. Mám na mysli čistokrvný trip, kde ste v úplnom a tesnom kontakte s prírodou. My sme sa totiž v roku 2022 rozhodli preskúmať časť Nórska v morskom kajaku, keď sme s ďalšími priateľmi splavili zopár nádherných fjordov, jazero Lovatnet a okolie mesta Bergen. No a keď sme sa z tohto tripu vrátili, tak sme si svetosvete slúbili, že túto krajinu musíme navštíviť v budúcnosti aj viacejkrát. Od nášho tripu prešli 2 roky a návale iných povinností a plánovaných ciest sme ďalšiu návštevu Nórska presúvali na neskoršie a ešte neskoršie termíny. Až do chvíle, keď sa mi v pošte objavila informácia z cestovky Nordic Travel, či nemám záujem a chuť si urobiť výlet do Nórska a pozrieť si rovnaké miesta, aké sme videli z kajakov, len s tým rozdielom, že tentoraz z inej strany, od hôr. Ten nápad sa mi zdal byť veľmi dobrý a tak som súhlasil. S Tiborom Faragom, majiteľom tejto malej cestovky, sme si dohodli spôsob prepravy, miesta, kam by sme mohli ísť, ubytovanie a hlavne termín výletu. Ten je v prípade Nórska a miest, ktoré sme sa chystali navštíviť, pomerne dôležitý. Aj preto sme sa zhodli, že obdobie polnočného slnka je ideálne. Trvá od 20. mája do 20. júla. Slnko zapadá približne o 2:00 po polnoci a vychádza približne o 4:00 ráno. A to máme skoro 20 hodín svetla. Do Nórska odchádzame o deň skôr. Letenky sme kúpili v predstihu za 250 €, čo je veľmi priaznivá cena. Odvoz na letisko sme zvolili cez Slovak Lines. Odpadajú problémy s parkovaním, vodiči sú príjemní a vždy ochotní pomôcť. Ale hlavne sú presní ako hodinky.